V 16 letech skončil kvůli nehodě na bicrossovém závodě na invalidním vozíku. Na sport nezanevřel, spolu založil crossfitový gym mimo jiné i pro handicapované lidi. Dnes je z něj úspěšný komik, podcaster, rapper a moderátor. Bekim Maziri je hostem DVTV. Dobrý den. Dobrý den, prajem. Dobrý den. Ten úvod zkusím říct ještě jednou a vy mi potom řeknete, který z těch úvodů se vám víc líbil. Dobré, jo? dobré. Tak říkám. Stand-up komik Bekim Maziri, jehož humor stojí pevně na nohou, přišel jako host do DVTV. To je dobré, to je dobré. To je nejlepší ten. Je to lepšie asi, lebo tam ste povedali, že rapper a ja sa akože moc za rapera nepovažujem. To bolo iba tak, že urobil som dva albumy, jo. Ale akože by som nejak vystupoval, alebo tak to asi nie. Na to tu máme lepších, aj vy v Čechách, aj my na Slovensku. Takže skôr je ten stand-up komik a dajme tomu, že nejaký ten v podstate ne, že motivátor, ale moderátor a... Aha. Já jsem vlastně měl spíš na mysli, jestli jako vy si často děláte z vozíků, z handicapů prostě a tak dále, jako legraci, k tomu se ještě dostaneme. Mm-hmm. Zkousnete, když si z toho dělá legraci někdo jiný? Úplne v pohode. Ja si myslím, tam ste to aj mali, ak ste mi to prečítali, takže mňa to pobavilo hneď, tak preto som povedal, že ten Jsem rád, že vás to pobavilo. Ten je lepší a ja si myslím, že človek, ktorý robí stand-up a vystupuje s tým, že si robí často srandu sám zo seba, tak by nemal mať problém prijať tú srandu, keď si z neho spraví niekto iný. No a to už je jako trošku citlivější záležitost. Tam si ja všímam, že niektorí ľudia s tým majú problém. Tak ja s tým problém nemám a pokiaľ je to za nejakými hranicami, tak tomu človeku normálne poviem, že toto bolo cez, alebo ho nejak usmrním, ale nemám s tým absolútne žiadny problém a stretávam sa s ľuďmi, ktorí vedia asi, že odkiaľ pokiaľ. Je to v pohodě. Jenom pro naše diváky je potřeba říct, že vaše stand-upy nebo stand-downy vypadají takhle. Ani sa napríklad nebojím, že by mi diabol zobral dušu, lebo mám ďalšie dve. Ale strašne sa bojím do piče, že pôjdem do pekla, lebo chalani mi hovorili, že do neba vedú schody. Dobre, ty kokos, Ládiša si ma podceňoval. Išiel som prvý, lebo máma má národky, ja som na to úplne zabudol, tak hovorila, nemaj túlavé nohy, nech si za chvíľu naspäť, hovorím, jasné. Hovoríme, jedna noha tam, druhá naspäť. Líbí? Toto je inak, podľa to tak 10 rokov dozadu. 2017, 9. 9, že? Jo. Toto bol jeden z mojich prvých stand-upov a to som celý stand-up zakladal a vlastne na týchto, iba na týchto vtipoch o mne, v podstate o a líbilo se mi jako, že vy sám ste sa tým bavil. A ja som sa s tým vlastne bavil, mne to prišlo že vtipné ešte vtedy, ale teraz vlastne už prešla nejaká doba, tak už sa to nedá zakladať iba na tom, že človek už... Jako to už by bylo opakování. Už by to bolo, aj keď ja osobne si myslím, že každý komik tam má nejaké také svoje, že často sa opakuje. Ale... Jakože když sáhnete, že víte, kam sáhnout, aby to zafungovalo. Presne. Ale teraz už je to iné. Každopádne ďakujem veľmi pekne, že som si mohol zaspomínať dozadu na moje začiatky. Vy sa na sebe nedíváte takhle zpátky? Zpátky asi. Ja vlastne vôbec nepozerám svoje stand-upy. Teraz mi vyšiel špeciál vlastne minulý rok v apríli a ja som to ešte nevidel. Priznám sa, že som to nevidel, ja mám z toho úplný stres. Naozaj, ja mám strašný stres. Nerad sa na sebe díváte? Akože počase sa pozriem, ale keď to vyjde hneď, tak to nedávam. No a já jsem myslel, že u jako stand-upu, který má od někud někam výjist, jako nemá to být čistá improvizace, ale od někud někam to vede, je to nějak jako vymyšlené, připravené a tak dále, takže se na to musíte potom zpětně podívat, abyste viděli, jestli to funguje, jestli jsou tam v pravou chvíli správné věci. Toto je u mňa zaujímavé, že veľa tých stand-up komikov má veci normálne, že pripravené, že má scenár, skúšajú si to a tak. A ja keď som išiel robiť minulý rok špeciál hodinový, tak po mne chceli scenár. A ja som bol z toho vlastne úplne v prdeli, ja som tomu nerozumel, že jak môžu chcieť scenár, keď ja nemám scenár. Ja mám takže odrážka, hej, že toto mám povedať, táto príhoda. A nikdy som si to nepísal a napísal som vlastne 14 až tvoriek. A bolo mi také divné, že si píšem scenár. Často spolupracujem s publikom. Takže ste ten scenář nakonec napsal? Prvýkrát po 10 rokoch, čo to robím. A jak to fungovalo? Bolo to super, aspoň, teda nevidel som to. Vlastne nevíte, jak to fungovalo. Neviem, ale podľa toho, keď som tam bol, tak ľudia sa smiali, tlieskali, takže asi to bolo super. A ľudia, ktorí to videli, mi posielali, že sa zabavili, že im to niečo dalo. Lebo môj stand-up není úplne iba o tom, že sa človek zasmeje, ale je tam aj taká tá pridaná hodnota. Tým, čím som si prešiel, snažím sa, aby si tí ľudia niečo z toho možno zobrali, keď sa im podarí. Vy jste schopný, máte před sebou hodinu, to je pro mě jako velký bílý papír vlastně.
a vy jste schopný to utáhnout improvizací. Jenom máte jako body, o kterých chcete mluvit. Klamal by som vás úplne, že keby to bola úplná improvizácia, ale presne ste povedali, že mám body, ktoré chcem povedať a vlastne tak niekade tade idem a tak to Bych se hrozně bál, kam bych došel. Viem, jak chcem začať a viem, jak chcem skončiť. Ale úplne začať vždycky mám také 3-4 varianty. Že podľa tých ľudí, ktorí sú tam, že až keď tam prídem, tak viem asi cca, že jak je to zvláštne, ja sám vlastne tomu nerozumiem. A teraz som urobil show s mojou mamou a keď sme išli prvýkrát vystupovať, tak ona sa ma pýtala, že Bekim, čo budeme rozprávať? A ja, že mami, ja proste neviem. A tam, keď som, presne to je ono, a tam, keď som prišiel, tak vlastne až 3. alebo 4. vystúpenie som to založil celé, že bude to o traumách z môjho života, ktoré mi spôsobili rodičia. Tak som na to proste nejak došiel, že funguje mi to viacej a myslím si, že tí ľudia, ktorí sú tam a keď sa človek aj zásekne alebo tak to odpustia. Když jsem se na začátku ptal na to, jako z čeho je možný si dělat legraci a z čeho ne a tak dále, má to hranice u vás? Tak keby ste išli so mnou v aute, No. tak by ste si povedali, že ten humor hranice nemá. Uh-huh. Ale priznám sa, že ani ja doteraz som, ja ani neviem, či to malo hranice, ale mám dceru, ktorá má 2 a 3/4 roka. Je malinká a častokrát som chodil na rôzne detské onkológie vystupovať pre tie deti a tak. A tým, že už sa to má dotýka mňa, že mám dceru a neviem si predstaviť tieto veci riešiť, tak tam je moja hranica. Že nerobil by som si srandu z takýchto vážnych vecí, ktoré sa týkajú detí. Že tam je asi moja hranica, že toto ne. Ale na druhej strane nemôžeme odsudzovať komikov, ktorí to robia, lebo je to proste stále humor. A je iba na tom divákovi, čo si vybere a čo si chce vypočuť. Takže keď sa vám to nepáči, stačí sa postaviť a odísť, alebo vypnúť internet. No jasně. Všechno se změní po tom dítěti, ne? Áno. Ja som tomu neveril, ale áno. Začína mať strach, takže to je dosť sranda. No. Jsem rád, že to říkáte. Ten strach je prostě najednou taková složka, která tam nikdy nebyla. Co? Presne. Ja som to fakt, že doteraz som rozmýšľal, že čo tí moji rodičia sa stále o mňa báli, že veď. Ale keď si to spätne vrátim a uvedomím, tak klobúk dole, že ešte žijú, že ich zo mňa nedrblo. A je to iné, no, keď sa narodí to dieťa. A pak ještě hranice toho, jako někdo vás uvidí, jak jako s lehkostí mluvíte o tom, že nechodíte nebo chodíte obtížně, prostě jste poraněnou páteř prostě a tak dále, ty všechny s tím spojené věci, vytetované, prostě nezabudni si vozík a tak podobně, tak si jako někdo může říct, no jasně, ten je úplně v pohodě, ten si z toho prostě dělá jenom legraci, tak si budu taky dělat legraci. Jako kde je tahle hranice, jako co se vás dotkne? Vás osobne? Mňa osobne, ja ani neviem, či som sa niekde stretol, alebo niekedy stretol, že by niekto išiel tak za hranicu. Že ani neviem povedať, ja mám svojich kamarátov blízkych, s ktorými... To sú tí, co vás vyklopili na tom festiáku a zlomili vám prst? Presne tak. Jo, Takže tam... to je super. Ja si neviem si predstaviť, že tam aká hranica. Tam to proste není. Tam, že naozaj si robíme srandu ja z jedného Ondru, jeden tu so mnou vlastne teraz aj je Buky. Takže ono to je naozaj, že... Áno, my sme zažili spolu strašne veľa. Takže tak, ale keď idem, dajme tomu po meste a niekto zakričí niečo, tak ten človek proste chce byť iba vtipný. Tak nestalo sa mi, že by to bolo cez čiaru. Nikdy asi. Takže nemôžem povedať nič zlé na nikoho zatiaľ. Uvidíme, možno to dneska sa zmení v Prahe. To nevím, doufám, že ne. Nevím, jak na Slovensku, ale někdy, když se vede ve veřejném prostoru tady v Česku debata o humoru, jestli má nějaké hranice, jestli černý humor, prostě a o čem všem se dá ten humor dělat a tak dále, tak tam někdy je jako slyšet, jako humor by neměl ubližovat. Tak toho názoru som aj ja si myslím, že je rozdiel... Tak tomu dáváte hranici potom. Áno, ale to je veľmi dobré, ale je rozdiel, že či ja si robím srandu z niekoho a chcem ho s tým zhodiť, alebo si robím srandu a proste hneď za tým človek povie, že srandujem, akože neviem, jak to vysvetliť, ale mal som veľa vystúpení za svoj život a nikto nikdy sa na mňa nenahneval, keď som si z niekoho robil srandu. Ľudia sú odvážni a kupujú si VIP lístky vpredu a platia za ne viac peňazí a my si z nich robíme srandu. A naozaj nemôžem povedať, že niekedy by niekto odišiel, že by niekedy niekto niečo povedal a tak. Že asi to odo mňa viacej berú, keďže dokážem si tú srandu robiť sám zo seba, či to je tým.
Ale zase ani asi nikdy nejdem za hranu, ja neviem, nerobím si srandu, keď je niekto, že dajme tomu obezný, že by som mu tam vynadal do nejakých tučných ľudí, alebo tak ja neviem, asi nejsem taký, no. Co to je vlastně ten humor pro vás? Zaujal vás rozhovor a chcete slyšet víc? Jednoduché řešení. Staňte se našimi předplatiteli a puste si ho v plné délce na webu DVTV. A pokud to ještě neděláte, začněte nás odebírat. Žádná luxuska už vám neunikne.